Ahojte priatelia, vítajte v mojej garáži, kde mi dnes prišli technici zo ZSE Drive nainštalovať wallbox. Sledujte, followujte a dozviete sa všetko, čo potrebujete vedieť o tomto domácom zázraku elektromobility. Unboxing wallbox. Čo by to mohlo byť? Nový počítač? Nový mixér? Alebo nebude nový teleskop? Nie, je to wallbox od ZSE Drive. V podstate je to domáca nabíjačka pre elektromobily. Možno sa ma pýtate, na čo ten wallbox vlastne mám. Nemôžem si auto jednoducho nabiť počas cesty napríklad z Bratislavy do Košíc? Osobne si myslím, že je pohodlnejšie nabíjať doma. A hlavne, nabíjanie počas nízkej nočnej tarify je najefektívnejšie a najlacnejšie. Navyše, v ZSE existuje špeciálna tarifa elektrina pre elektromobil, vďaka ktorej môžete v noci nabíjať ešte lacnejšie. Takže kým ja som doma a spím, auto sa v garáži nabíja a ráno ma bude čakať 100% nabité. Parádna je kombinácia wallboxu s fotovoltikou. Keďže pri fotovoltike sa občas stane, že vyrobíte viacej energie, ako dokážete spotrebovať. A cez wallbox ju viete využiť na nabíjanie svojho vlastného auta. Takže to nie len pohodlné, ale aj lacné. Wallbox môžete mať pokojne v garáži, ale napríklad aj v dome alebo na chate. Teda hocikde, kde plánujete nabíjať svoje auto. Je vodotesný, takže nemusí byť vnútri, pokojne môže byť aj vonku a dokonca na vonkajšej strane vášho pozemku. Nemusíte sa báť, že wallbox bude používať niekto iný, keďže ho spustenie autorizujete svojou nabíjacou kartou. No a keď už sme pri tej nabíjacej karte, ktorú som dostal k wallboxu od ZSE Drive, samozrejme nemusíte ho používať iba doma, ale viete sa pripojiť aj k verejnej nabíjacej sieti s výhodným programom. Užitočná je aplikácia od ZSE Drive, kde si vie manažovať nabíjanie, pozerať si históriu nabíjania alebo aj históriu faktúr a čo je pre mňa celkom užitočné, pozerať si mapu nabíjacích staníc a pozerať si zároveň, či majú voľné nabíjacie kapacity. No a čoskoro bude cez apku možné manažovať dobíjanie vášho elektromobilu z prebytku elektriny, ktorý vyrobí vaša fotovoltika. Celý proces vybavenia wallboxu je pomerne jednoduchý. Špecialisti ZSE Drive po obhliadke navrhnú riešenie. Potom, ako odsúhlasíte návrh riešenia, uzatvoríte zmluvu so ZSE Drive a nasleduje inštalácia. Ak nemáte predprípravu, tak technici ZSE Drive ťahajú kabeláž z rozvádzača k umiestneniu wallboxu. Následne do rozvádzača doplne istič a prúdový chránič. Nakoniec wallbox pevne uchytia na stenu. Väčšina rodinných domov má hlavný istič 25 ampérov, ktorý nie je potrebné navyšovať. ZSE obmedzí výkon 22 kW wallboxu na 11 kW, čo predstavuje konfiguráciu 16 ampérov, ktorá je pre 25 ampérový hlavný istič primeraná. Technici na záver wallbox odskúšajú a predvedú funkčnosť zariadenia. No a posledným krokom je vypracovanie revíznej správy, ktorú zákazník obdrží poštou. Tak a hotovo, wallbox je nainštalovaný, tak poďme skúsiť, či vlastne funguje. Že ide. Som pripravený na udržateľnejší život. Fotovoltika na streche, wallbox na stene. Ďakujem technikom zo ZSE Drive za túto inštaláciu a vám za to, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a sledujte ďalšie moje videá. Majte sa pekne.